už len kúsok, už to tuším. Teším sa na ten... Jau, a nebude ako celán. Čo tebe? Chcel by som ťa Jau. A týmto by som ťa chcel pozvať na našu show, na ktorú vlastne cvičíme teraz so mnou Silvester Nač na bicích. Nerazil som sa. Čo to ide? Takže krst 23.10. v Košiciach v Zlatom dvore a hneď za tým deň na to 24. októbra v Košiciach. Si sa zjebal, si sa zjebal. Nebude ako celá. Ja, a ty už točila? A on už točí, aha, on už točí. Celý čas. Ja, celý čas, ale. Môžeme. Jo, takže si mal práve možnosť vidieť, čo znamená Gibbon a Silvester Nadi live na bicích. A takto by som ťa chcel pozvať na túto skvelú show, ktorú práve pripravujeme, cvičíme nedele, pondelky, soboty, 23.10. v Košiciach, v Zlatom dvore. Sa vidíme na krste Gibbon, počúvaj ho s mojimi hostiami, ako tento blázon na bicích, Martel, Rožňavčania, skvelý DJ, super party. Takže vidíme sa tam, dojdi podporiť, s nami Alexander Puškin, Vodka. Moji hostia, naša show pre vás, pre fans, pre všetky kočky a psy a pre všetkých ľudí, ktorí počúvajú moju hudbu a radi podporujú tento shit. Dosiahol sa ešte asi moc nesnáži. Tešíš sa na ten deň, kedy to príde? Kedy to príde? Čo si preto spravil, aby si to videl? Aby